Medzi vystavovateľov veľtrhu Slovakia Tour sa zaradila aj obchodná fakulta Ekonomickej univerzity v Bratislave. Slovakia Tour je najdôležitejším veľtrhom cestovného ruchu na Slovensku a patrí medzi najvýznamnejšie podujatia v regióne Strednej Európy. Obchodná fakulta zastáva popredné miesto vo výchove a vzdelávaní v oblasti cestovného ruchu, marketingu, medzinárodného podnikania, manažmentu kvality tovaru, hotelierstva a služieb a preto jej miesto na tomto významnom podujatí je opodstatnené. Významnou udalosťou počas veľtrhu bol aj krst publikácie Cestovný ruch, udržateľnosť a zodpovednosť na medzinárodnom trhu poprednej a uznávanej odborníčky na cestovný ruch profesorky doktorky Ľudmily Novackej. Krst sa uskutočnil v stánku obchodnej fakulty za účasti významných osobností cestovného ruchu na Slovensku. Knihu pokrstil Ľubomír Motička, šéfredaktor časopisu Cestovateľ. Obchodná fakulta taktiež prispela k obohateniu sprievodného programu erudovanými a najmä podnetnými vystúpeniami svojich špecialistov v oblasti cestovného ruchu, marketingu a manažerstva kvality tovaru. Okrem ponúkaných projektov pre prax a možnosti vzdelávania sa v oblasti cestovného ruchu na bakalárskom, inžinierskom či doktorandskom stupni vysokoškolského štúdia, prípadne absolvovania kurzov sprievodca v cestovnom ruchu, ktorý sa pravidelne realizuje na Ekonomickej univerzite v Bratislave, fakulta predstavila aj ponuku služieb a produktov v oblasti marketingu a manažmentu kvality tovaru. Priamo na veľtrhu bola možnosť vyskúšať si senzorické testovanie vybraných produktov, ktoré pripravili členovia katedry tovaroználectva a kvality tovaru.